3312 metrov. No a Adrian Smith Sejersted je na trati a včera predviedol takú trošku kamikadze jazdu. S veľkým úžasom sme sledovali to včerajšie vystúpenie. Bolo to naozaj s veľkou agresivitou a na hrane rizika, čo Adrian Smith Sejersted včera predviedol, a bolo z toho 5. miesto, čo je jeho najlepší výsledok v tejto sezóne, čo sa z jazdu týka. Je to juniorský majster sveta. Z Jasnej 2014 vyzískal ešte okrem toho aj striebro v alpskej kombinácii. No a má aj bronz z majstrovstiev sveta juniorov ešte v roku 2013. Takže to už predurčovalo, že bude mať výrazné úspechy aj medzi mužmi. Áno, tak Adrien urobil kus dobrej roboty. Včera nám predvedol neskutočnú pekelnú jazdu do slova rodeo, ktoré bolo pre ňo veľmi pozitívne, pretože skončil veľmi vysoko vo výsledkovej listine na 5. mieste. A povedal by som len taký krátky môj zážitok, keď ja som štartoval na tejto zjazdovke v Kitzbühely. Vždy, keď som sa vrátil po mojej jazde na hotel, tak na recepcii mi vždy povedali: vitajte späť, sme radi, že vás vidíme. Na konci, keď sme odchádzali, tak som sa pýtal na recepcii, prečo mi to stále hovoria. A povedali mi, že hovoria to preto, pretože každý jeden pretekár, čo zvládne túto zjazdovku, je vlastne hrdina a sú rádi, že sa vrátil, pretože každý jeden pád znamená na tejto zjazdovke bohužiaľ veľké nešťastie. Takže dneska prajem všetkým pretekárom veľa šťastia, aby každý jeden sa vrátil späť na hotel a potom mohol spokojne sa vrátiť domov. Takže vidíme Adriana, ktorý predvádza zatiaľ veľmi slušnú jazdu, bohužiaľ na Hausberg Kante, kde sa teraz nachádza, dostal sa s líniou trošku nižšie, ale je to pretekár s vysokými kvalitami, takže verím, že dneska bude tiež vysoko. Áno, máme základný čas, ktorý stanovuje veľmi talentovaný norský pretekár Adrian Smith Sejersted, 1 minúta 58,50 stotín sekundy. Včera bol víťazný čas 1 minúta 56,16 stotín sekundy, ale sú diametrálne odlišné podmienky. Jednak úplne iná viditeľnosť ako včera, takže nedá sa to úplne porovnávať tie časy a ťažko z tohto usudzovať, či je to výsledok, ktorý bude podobný. A včera to bolo teda 5. miesto pre Sejersteda. Bola tam teda jedna zásadnejšia chyba po Hausberg Kante, tá neudržaná vysoká stopa. Áno, tak Hausberg Kante je tým zaujímavé, že vy keď skočíte ten skok pod Red Bull banerom, tak vy musíte nastaviť si správnu líniu a udržať to celú tú strminu na tom Hausberg Kante, aby ste mali dobrý nájazd do finálneho šusu a aby ste získali čo najväčšiu rýchlosť do cieľa. Na trati už je s číslom 2 34-ročný skúsený nemecký reprezentant Josef Ferstl. Jeho otec Sepp Ferstl vyhral v roku 1979 tento slávny zjazd, keď dokonca zdolal aj legendárneho Franca Klamera, štvornásobného tunajšieho šampióna a historicky druhého najúspešnejšieho za Didierom Kišom. Ferstl ale momentálne nemá takú formu, ale zopakoval to víťazstvo otca, ale v superobrovskom slalome v roku 2019, čo je jeho druhé a doteraz posledné víťazstvo vo svetovom pohári. Tak Jozef je tiež veľmi dobrý pretekár. Ako sme mohli vidieť, na vrchu veľmi slušná jazda. Mal veľmi dobrý nájazd do Steilhangu, taktiež výjazd zo Steilhangu do tej roviny Brückenschuss. A teraz urobil pár menších chýb, čo sa odzrkadluje na čase. A bohužiaľ tá viditeľnosť nie je ideálna pre tých prvých pretekárov. Večer cez noc snežilo, takže tá daná línia ešte není možno úplne 100% vyjazdená, takže myslím si, že uvidíme ešte rýchlejšie časy a určite nám to niektorí pretekári predvedú. A dokonca Ferstl sa dostáva pred Sejersted. Je to na základe tej chyby, ktorú spravil Sejersted na Hausberg Kante. Ferstl ten úsek od Hausberg Kante zvládol oveľa lepšie a to práve rozhodlo v jeho prospech, pretože tá zostávajúca časť trate bola v podaní Sejersteda určite lepšia, ale tá chyba bola z kategórie zásadných, čo spravil Sejersted. Áno, teraz môžeme vidieť, po tomto skoku Jozef si nastavil dobrú líniu a celý ten Hausberg Kante udržal vo vysokej línii a keď to spustil dole potom do cieľa na ten finálny šus, tak získal obrovskú rýchlosť, čo hrálo v prospech jeho času. A opäť nemecký reprezentant, síce pôvodom Rakúšan, Romet Baumann, 36-ročný pretekár, ktorý ešte ako reprezentant Rakúska na majstrovstvách sveta v roku 2013 získal bronzovú medailu v kombinácii. Romet sa práve nachádza
karuseli, čo je tiež veľmi dôležitá zakrúta, pretože je to 180 stupňová zakrúta a vlastne z tej zakrúty vychádza celý ten nájazd do Steilhangu a potom aj výjazd zo Steilhangu, takže v tej zakrúte je to rozhodujúce si postražiť správnu líniu, aby ste sa potom mohli dostať v správnej línii do Steilhangu. A ten výjazd zo Steilhangu do tejto roviny, kde vidíme práve Romeda ísť, môžete tam získať obrovský náskok, aj rýchlosť a presne to aj práve ukazuje Romed na svojej jazde, kedy sa snaží stále baliť za každou jednou bránou. Myslím si, že je to technicky veľmi vyspelý pretekár. Pretekal za rakúsky tým, potom zmenil národnosť a teraz predvádza slušné výsledky aj v nemeckom týme. No a za Nemecko získal fantastickú striebornú medailu na posledných majstrovstvách sveta v Cortine d'Ampezzo v superobrovskom slalome, je teda úradujúcim vicemajstrom sveta v tej druhej rýchlostnej disciplíne a bude obhajovať vo Francúzsku tento veľmi úspešný výsledok. Teraz je novým lídrom o 400 sekundy, zdoláva svojho reprezentačného kolegu Josefa Ferstla, takže sa nám to pekne mení každou ďalšou jazdou. Máme nového lídra. Takýto scenár je samozrejme zaujímavý a Romed Baumann môže byť zatiaľ spokojný. 36-ročný, veľmi skúsený pretekár, ktorý začínal ako slalomár, ale postupne sa preorientoval na rýchlostné disciplíny. Jeden z tých veľmi komplexných borcov. Podobným príkladom z minulosti je napríklad Michael Valhofer, ktorý takisto začínal ako slalomár a stal sa jedným z najlepších zjazdárov 90. rokov a začiatku nového milénia. Teraz je tu priestor pre prvého z Američanov, je to Travis Genong, včera bol vynikajúci, mal jednotku a obsadil napokon konečne 7. miesto. Áno, tak Travis má skúsenosti z tejto trate. Bohužiaľ, jeho priateľka Maria Michelle Gagnon včera mala pad v preteku v Cortine d'Ampezzo, dneska nebude štartovať a snaží sa pripraviť na zajtrajší superobrovský slalom. Uvidíme, čo to urobí s Trevisom a s jeho nejakou mentálnou prípravou, pretože určite si spolu telefonovali a za každý jeden ten pád, či už je to on alebo Marie Michel, určite sa trošku podpíše na nejakej mentálnej pripravenosti, ale myslím si, že Trevis je veľmi vyzretý pretekár, čo nám zatiaľ predvádza veľmi slušnú líniu, taktiež snaží sa atakovať každý jeden oblúk. Ťažisko, keď vidíme, stále sa snaží mať dopredu. Každý jeden skok zatiaľ veľmi pekne prejdený, línia vysoko. Ako teraz môžeme vidieť, nízky zjazdový postoj. A je to jasný útok na priebežné prvé miesto zo strany Travisa Genonga, bude asi úspešný. A je to o 57 stotín sekundy lepší výsledok a čas ako v porovnaní s Romedom Baumannom. Tak stále platí, čo jazda, to nový líder. Travis Genong, tak trošku sa aj očakávalo, že sa dostane na prvú pozíciu po tom včerajšom výbornom výkone. Včera mu dokonca namerali vôbec najvyššiu absolútnu rýchlosť. Na tom speedgane po Hausbergkante mal nameraných rovných 143 km za hodinu. Nikto nebol rýchlejší včera ako práve tento 34-ročný Američan, ktorý už dvakrát dokázal vyhrať z jazdy vo Svetovom pohári. Prvýkrát v roku 2014 v Santa Kataríne a potom o 3 roky neskôr v Garmisch-Partenkirchene. Teraz jeho krajan Jared Goldberg, zrejme smoliar dňa, keďže prišiel o pódium, keď sa už videl na ceremoniáli, ale štartové číslo 43 Florian Schieder sa dokázal dostať pred Jareda Goldberga, takže asi najviac frustrovaný mužom včerajška bol práve tento Američan. Áno, tak štvrté miesto v Kitzbühely je veľký úspech, ale aj keď si to tak pozrieme z jeho stránky, je to možno také trošku srdcervúce, že neskončil na tom pódiu, ale napríklad aj Deron Rawls, bývalý pretekár, ktorý tu vyhral, ho veľmi chválil, že predvedol úžasnú jazdu a aj teraz môžeme vidieť od začiatku, od štartu cez Mausefale, veľmi pekný skok, 40 metrový, zabalený po skoku, snaží sa stále ísť nízko. Ako môžeme vidieť, on má trošku inú techniku, užšie nohy má pri sebe, nemá takú širokú stopu ako pretekári predtým, takže on sa snaží ísť viac agresívnejšie do rozsahu oblúka, do rozsahu pohybu, takže toto je veľmi dobré na Kitzbühely, sa mu to tu darí, pretože vy musíte tie lyže dať agresívne na hranu a on si to tu... Aj,
Goldberg dnes nebude klasifikovaný. Veľká smola. Utočil podľa medzičasov na druhú pozíciu. Mohli byť dvaja Američania na čele, ale bohužiaľ Jared Goldberg zostáva najväčším smoliarom 83. ročníka Hanenka. Mu včera veľmi smoliarský štvrtý a dnes nebude klasifikovaný. To je veľká smola. Mohol to byť prvé pódium kariéry včera pre Goldberga. O to bola väčšia smola, väčší smútok, keďže to pódium je vždy prelomový moment kariéry. A včera bol k nemu veľmi blízko. Presne tak. Aj teraz je to škoda pre neho, pretože predvádzal výbornú jazdu. Myslím si, že utočil na prvé miesto priebežné. Bohužiaľ, tu môžeme vidieť po skoku, trošku si to prisadol, ten skok je robený ako taký kicker, že vás vyhadzuje do vrchu, ten dopad je do strmej pasáže a automaticky, ak sa pretekár ťažiskom nepresunie dopredu a ostane trošku na pätkách, teraz to vidíme, keď skočil, ťažisko, ruka ho prehodila dozadu, automaticky prisadáva. A v tejto pozícii už musíte byť veľmi, veľmi silní, aby ste sa vôbec zdvihli. Takže Jaredovi sa to nepodarilo, ale vidíme, že sa postavil. Verím, že sa opráši a na ďalších pretekoch sa spolu stretneme na štarte. A potom mi vyrozpráva, ako chutilo včerajšie štvrté miesto. Áno, Jared Goldberg určite má pred sebou ešte zaujímavú perspektívu. Má 31 rokov, často to spomíname. Po 30-ke sa väčšinou dostávajú pretekári v rýchlostných disciplínach na svoje vrcholné výkony a výsledky a aj v prípade Jareda Goldberga to platí. Toto by mohla byť jeho zatiaľ najlepšia sezóna v kariére. Bol už v prvej desiatke vo Valgardéne, tam obsadil 9. miesto, včera 4. No a patrilo mu pred dnešnými pretekmi v hodnotení kráľovskej disciplíny 20. miesto so ziskom 98 bodov. Dnes teda ten nebude spokojný. Okrem Goldberga bol včera tým druhým smoliarom dňa určite Rakúšan Julian Schütter, ktorého zastavili po výborných medzičasoch. No a samozrejme opakovaná jazda, to je veľký problém, a najmä na štrajfe. Áno, bohužiaľ, keď opakujete druhú jazdu v ten istý deň, určite fyzicky už nie ste na 100% pripravení, takže to sa zahrá tú rolu vo vašej jazde. Poviem len toľko ešte, akurát na tej istej pozícii, kde teraz Jared mal pád, taktiež tu mal pád Ryan Cohen-Siegel v roku 2021, keď si zlomil stavec. Veríme, že Jared bude v poriadku. Ako môžeme vidieť, mal aj airbag. To je vlastne chránič na chrbte a na celom tele, na vršku tela, ktorý keď spadnete, tak vás nafúkne a tým vlastne chráni celú chrbticu, aby nedošlo k nejakým poraneniam. Arnold Schwarzenegger teda opäť nechýba v hľadisku, bývalý guvernér štátu Kalifornia. A to je jedna z tých prominentných osobností, je ako vždy v Kitzbühli veľmi veľa. Teraz aj Travis práve rozprával o tom momente, kde Jared mal pád, že potom skokuje tam diera, kde vlastne vás to tá gravitácia trošku pritlačí dozadu. A to je veľmi dôležité. Každý lyžiar alebo každý pretekár musí byť kondične pripravený. Veľmi dôležité sú drepy v posilovni, keď to tak môžem povedať laicky, pretože automaticky, keď prisadnete, vy musíte zdvíhať obrovskú váhu na vrch, aby ste sa zdvihli a aby ste mali zase ten tlak na tých lyžiach, pretože automaticky, ak uvoľníte tlak a vy si trošku prisadnete, nezaberá vám celá hrana, zabrá vám posledných 20 cm z tých dlhých lyží, ktoré majú cez 2,18, 2,23 cm a to už ste v probléme. Mohli sme to napríklad včera vidieť u Alexandra Omota Kildeho, ktorý tým, že si myslím, že jeden silovo najlepšie pripravený pretekár, to ustal a zvládol to až do cieľa. Tých desivých pádov v Kitzbühli bolo v minulosti naozaj veľmi veľa. Asi ten najhrozostrašnejší pád bol pri tom cieľovom skoku, postihol Daniela Albrechta. To bolo doslova životohrozujúce dobrodružstvo a jednak to ukončilo celú kariéru, veľmi nádejnú Daniela Albrechta, ktorý v tom čase patril naozaj k najlepším pretekárom aj z hľadiska komplexnosti. Bol skvelý v obrovskom slalome, v rýchlostných disciplínach. No a tých príkladov by sme našli naozaj veľmi veľa. Áno, tak na tom finálnom skoku bohužiaľ mali viacerý pád. Bol tam aj Marco Sullivan, ktorý mal pád.
Taktiež môžeme spomenúť na Mause Fale, bol jeden extrémny pád Hans Gruger, ktorý keď spadol, dostal sa do bezvedomia a bolo tu určite viacero tých pádov, ale teším sa, že Jere to takto zvládol a vidíme, že odkračal po svojich. Bohužiaľ včera pád, ktorý sme mohli vidieť u Henrika Royalu, vyšlo najavo, že má zlomenú nohu, bolo to asi 2 metre pred cieľom, takže držím mu palce a skoré uzdravenie, verím, že sa uvidíme opäť na štarte. Ešte k tomu pádu Daniela Albrechta môžeme doplniť, že odvtedy bol vlastne ten cieľový skok upravený a aj v ďalších sezónach stále organizátori smerujú k tomu, aby sa upevňovali tie bezpečnostné parametre, aj tento ročník v podstate viacerí to spomínajú, je najjednoduchší, aj keď jednoduchý štrajf neexistuje, ale pri porovnávaní tých jednotlivých zjazdov, tak táto verzia je asi tá relatívne ľahšia, aj z hľadiska ostatných skokov. Je to vždy aj v Mause Fale sa skákalo 50 až 80 metrov v minulosti, teraz včera sme videli 30 metrové skoky. Áno, ono to tak funguje. Na každý pretek sú vždy za atletov dvaja, ktorí reprezentujú atletov. Tí vlastne pozbierajú podnety od ostatných atletov, keď sa im niečo nepozdáva v tréningoch, povedia, že tam ten skok je nebezpečný, treba ho trošku zrezať. Vy to im sprostredkujete a potom títo atleti, ktorí reprezentujú na daných pretekov za všetkých atletov, prídu za Markusom Waldnerom, prídu za šéfom preteku, prídu za šéfom od trénerov, pretože aj tréneri majú medzi sebou v tom týme trénerov zo všetkých tímov hlavného trénera a vlastne na základe toho sa upravujú dané úseky alebo skoky, keď sa to niečo nepozdáva pretekárom. O chvíľu budú, zdá sa, preteky pokračovať. Už sa pozeráme do priestoru štartu, kde je pripravený s číslom 6 30-ročný Ryan Cochran-Siegel. Určite má rešpekt pred touto zjazdovkou, najmä v tej súvislosti, o ktorej sme už spomínali, o tom páde po Hausbergkante, keď Ryan Cochran-Siegel utrpel naozaj veľmi desivý pád takisto a to zanechá stopy, to zostane v hlave a zrejme je to určitý limitujúci faktor, keďže Ryan Cochran-Siegel je pretekár s veľkým potenciálom. Áno, je to pretekár s veľkým potenciálom, uvidíme, čo urobí dneska jeho servisák Magic Hans, ktorý bol dlhé roky pri Lindsey Vonn. Ako sme mohli vidieť, včera Lindsey Vonn zjazdila túto zjazdovku Strife v noci, keď bránky boli osvetlené. Bolo to veľmi pekné video a verím, že Hans pripraví dneska Ryanovi veľmi slušné lyže a bude môcť atakovať výborný výsledok, čo sa týka jeho jazdy. Je veľmi technický typ a rád má agresívne lyže, rád má agresívny sneh a túto zjazdovku má veľmi rád. Nezanevrel na ňu po tomto páde, ktorý sa mu privodil v roku 2021 a teraz sa môžeme tešiť na jeho jazdu. Je to určite dnes aj tak trošku lotéria aj v súvislosti s podmienkami. Tieto prerušenia určite nie sú príjemné, pretože sa môžu meniť podmienky, keďže stále husto sneží a trať mení svoj charakter tým, že sa nejazdí. Takže to môže byť aj z tohto pohľadu aj dosť s veľkým prispením šťastia. Tak pre každého pretekára, keď máte štart-stop pred sebou, nie je to ideálne po mentálnej stránke, pretože vy viete, že sa stalo niečo pred vami, ešte keď je to váš tímový kolega, keďže obidvaja jazdia za Ameriku. Takže uvidíme, čo nám teraz Ryan pripraví a naporciruje ako jazdu a na čo sa môžeme tešiť. Určite bude veľmi dobrý v Carousel, to je tá 180 stupňová zákruta, tu si on užíva. Dokáže tam vždy dať vysokú líniu, čo je veľmi dôležité do Steilhangu, pretože keď idete o trošku nižšie, tak už automaticky ten výjazd zo Steilhangu do tej roviny ste nízko a tá rýchlosť je oveľa nižšia. No ale venujeme sa teda už presne tomu, čo Ryan Cochran-Siegel aj v tej pretekárskej praxi predvedie. Vyhral tu prvý tréning, takže určite má na to, aby skončil oveľa lepšie ako na tom včerajšom nepopulárnom, nebodovanom 41. mieste. Bol z toho určite veľmi frustrovaný a sklamaný, ale začiatok v jeho podaní vynikajúci a veľmi agresívny. Akurát teraz sme to mohli vidieť, ten karusel, aj tento skok medzi tým je veľmi dôležitý. Trošku nižší výjazd do Steilhangu, ale vidíme, že technicky je na tom veľmi dobrý a ide stále čisto. Veľmi dobrá rýchlosť,
a získava celkom na tom, že bol technicky na vrchu dobrý a uvidíme, čo nám teraz predvede na tejto rovine Brückenschuss. Áno, tá strata línie pred Steilhangom sa samozrejme prejavila, to je ten dôvod, prečo neudržal tých 34 stotín sekundy, ktoré mal k dobru, takže to je taká trošku väčšia chyba, no a momentálne to vyzerá, že asi neohrozí pozíciu svojho krajana Travisa Genonga. Tak určite zahrala aj to, že mal pred sebou štart-stop. To nepomôže každému pretekárovi. Musíte byť na to veľmi vyzretí, a keď ste hore na štrajfe a pred vami sa rozseká váš kamarát, váš kolega, neviete, čo sa mu stalo, tak určite rozmýšľate nad tým, alebo vy aj by ste chceli to tlačiť viac do väčších rozsahov, do väčšej rýchlosti, ale to podvedome sa s vami zahráva a automaticky môžeme aj na Ryanovej jazde trošku vidieť. Ide v takej obranej pozícii, kedy to ťažisko má viac vzadu. Ruky netlačí vôbec dopredu, ten zjazdový postoj není ideálny. Takže uvidíme, že čo do cieľa nám predvedie. Ale na tom čase, bohužiaľ, to je vidieť, že mal pred sebou ten štart-stop. Áno, sekunda 32 stotín, to je rozdiel medzi ním a najrýchlejším Travisom Genongom. Zatiaľ teda najslabší čas spomedzi tých, ktorí to majú za sebou. Vedie Travis Genong o 57 stotín sekundy pred Romedom Baumanom. Tretí Josef Ferstl stráca 61 stotín. Štvrtý Nor Seierstedt s mankom 65 stotín. No a Cochrane Siegel ako prvý nad sekundou straty. Konkrétne sekundu a 32 stotín v jeho neprospech zatiaľ. No a teraz včerajší víťaz Vincent Krichmayr. To je určite momentálne favorit po tom, čo včera predviedol. Vyhral najmä vďaka veľmi presnej a čistej línii. To bol základ jeho úspechu. Áno, aj teraz to môžeme vidieť. Začiatok hneď predvádza krásnu, agresívnu jazdu, veľmi čisto. Teraz sme videli ten Steilhang. Vjazd do Steilhangu veľmi pekne, výjazd do Steilhangu. Vidíme, že to má tu naučené, máte skúsenosti z tejto trate a automaticky top speed. A vidíme na rovine krásny, nízky zjazdový postoj, paralelne lyže. Snaží sa využívať ten sklz, má cit pre tú lyžu a určite aj servisák mu veľmi dopomohol a uvidíme, či dneska mu zase trošku zapraje šťastie a či bude atakovať prvú pozíciu. Zatiaľ to tak nevyzerá, pretože stráca 44 stotín sekundy. No mohla sa aj tá pauza prejaviť samozrejme na tom, že tá trať možno je trošku s iným charakterom. Ťažko povedať, čo hrá tú najvážnejšiu úlohu. Momentálne hovorí o tom, že Krichmayr stráca na Travisa Genonga, ale stále je to ešte hrateľné v boji o priebežné prvé miesto pre Krichmayra. Dôležitý úsek Hausberkante, tam sa to môže zvrátiť v jeho prospech. Tak určite veľkú rolu zohralo to, keď bol štart-stop nejakých 5-7 minút. Ono pri tom sneží, takže nasnežilo trošku na tú tráť a teraz možno pár pretekárov bude trvať, kým sa to vyjazdí. Ale Krichmayr zdá sa, že predsa len môže zmeniť poradie na čele. Má to skvele rozbehnuté a napokon ale 35 stotín sekundy v jeho neprospech. Aj keď tam už boli iba 2 stotiny v určitom úseku, tak napokon to nestačí. Travis Genong zostáva na čele a má na konte skalp včerajšieho víťaza. To tak je veľká pre Travisa to je veľká vec. Pobiť Vincenta Krichmayra. Bohužiaľ zohral tam trošku rolu pod to počasie, ale bola to veľmi slušná jazda. Vincent nám predvádza po celý rok jeho technické nadanie a myslím si, že môže byť zatiaľ spokojný, čo predvádza tento víkend. No a teraz je tu Nils Hinterman, no a potom by to už mal byť s číslom 9 Beat Feuz, k tomu sa ale ešte dostaneme. Nils Hinterman včera druhý, určite takisto nastúpil dnes s veľkým sebavedomím, aj keď vidíte, že tá viditeľnosť v tejto chvíli je o čosi horšia.
Áno, tá viditeľnosť veľmi veľa urobí, pretože vy automaticky, keď nevidíte pod nohy, keď idete v 100 km rýchlosti, tak dostanete sa do tej obrannej pozícii a už to tak neatakujete. Nils tiež trošku s tým bojuje s tou traťou, s tou viditeľnosťou a automaticky sa to podpísalo na jeho čase, keď strátil v druhom úseku okolo 32 stotín, ale Nils je tiež vyzretý pretekár a uvidíme, kto prebere žezlo po Beatovi Fojcovi, keďže dnes to bude jeho záverečný pretek. Marko Demarat bohužiaľ dneska neštartuje, bolo by to tiež veľmi zaujímavé vidieť jeho jazdu. Verím, že sa čoskoro dá dokopy a uvidíme ho v Schladmingu na obrovskom slalome. Nils Hinterman včera predviedol veľmi agresívnu, riskantnú jazdu. Dnes sa pokúša o veľmi podobný výkon, veľmi dynamický prejav, aktívny od Hintermana. Výborná línia do záverečného šusu. Môžeme vidieť, že snaží sa dávať stále nízky zjazdový postoj. Ruky má pred tvárou, aby rozbíjal ten vzduch, aby ho nenaberal. Je štvrtý, 58 stotín sekundy, v jeho neprospech prehráva aj s Romandom Baumanom. Stále zostáva na čele Travis Genong, ktorý má na konte skalpy včera dvoch najlepších pretekárov. Víťaza Krichmajera i druhého Nilsa Hintermana. To dáva Genongovi určite veľkú nádej na možno aj pódium v dnešných pretekoch. Aj vzhľadom na tie podmienky, aké sú, určite to nemá zlepšujúci sa trend, skôr naopak. No a teraz je tu lúčiaci sa Beat Feuz so špeciálnym číslom. 217 pretekov vo svetovom pohári, olympijské medaile, vyhral tu trikrát, má za sebou veľkú kariéru, je to pán lyžiar. Myslím si, že dokázal veľmi veľa toho v zjazdovom lyžovaní, posunul level o niečo vyššie a ďakujeme veľmi pekne, že sme sa mohli pozerať dlhé roky na to, čo predvádzal Beat Feuz. Stále vidíme aj teraz veľmi slušnú jazdu, má skúsenosti z tejto trati a stále sa snaží atakovať, aby sa rozlúčil s prvým miestom a aby sa rozlúčil na konte s prvým miestom v Kitzbühely. No a zatiaľ to zvláda naozaj famózne. Po 16 rokoch kolotočí svetového pohára sa teda lúči tento fenomén rýchlostných disciplín a historický rekorder v počte pódiových umiestnení. Už to nie je síce priebežná prvá pozícia, ale stále je v hre o priebežné pódium. Vo svojich posledných pretekoch kariéry Beat Feuz predvádza svoje nesporné umenie a naozaj je to už bez ohľadu na to, ako dnes skončí, tak jeden z najlepších zjazdárov celej histórie. Tak Beat Feuz je tak skúsený pretekár, že on napríklad v príprave má 10 dní najazdených pred prvým pretekom, čo ostatní pretekári majú vyše 40-50 dní, ktorí absolvujú tréningy v Chile. Beat je tak vyzretý pretekár, že mu stačí 10 dní, príde na prvý svetový pohár v Lake Louise a dokáže vysoko byť vo výsledkovej listine. Taktiež teraz môžeme vidieť nízky zjazdový postoj, krásny finálny skok. A úžasný výsledok z toho ide bude. To na to. 7. miesto, bez akýchkoľvek diskusí, krásna rozlúčka s kariérou, pretože Feuz ten naozaj už na ten koniec samozrejme musel mysleť, mal to v podvedomí, už samozrejme v tom tréningovom procese to nebolo také ako v predchádzajúcich sezónach. A je to úžasné, akú kariéru má za sebou tento 35-ročný švajčiarsky historický rekorder v počte pódiových umiestnení v zjazdoch svetového pohára. Ich má na konte 47, o 6 viac ako historicky druhý najúspešnejší Franz Klammer a švajčiar Peter Müller. Uvidíme, ako dlho tento historický rekord vydrží. No a bude sa v každom prípade, to vieme už teraz povedať, veľmi ťažko prekonávať, pretože byť 47 krát na pódiu v pretekoch svetového pohára, to je absolútne fenomenálne číslo. Takže bravo Beat za tú kariéru, akú má za sebou. Áno, klobúk dole pred tým, čo dokázal, ale bol s tým vyrovnaný. Zistil, že život nie je len o lyžovaní, ale aj o niečom inom. Takže snaží sa teraz venovať svojej rodine, má dve deti. Veľmi milú pani manželku, je to veľmi veľký sympaťák. Absolvoval som s ním aj pár tréningov v posilovni, takže
On osobne je veľmi dobrý chlap a želáme mu všetko dobré do budúcej kariéry. No, podobné slova môžeme povedať aj v súvislosti s Dominikom Parisom, takisto skvelý človek a vynikajúci pretekár, takisto jeden z najlepších v histórii už teraz a dnes útočí na jasné prvé miesto zatiaľ. Výborná horná časť, strate najmä tá kombinácia karuselu a štajlhangu bola v jeho prípade vynikajúca, ale teraz trošku stráca v tých technickejších pasážach. Tak Dominik vie, o čom je víťazstvo v Kitzbühel, keďže to už raz zažil. Dominik je typ pretekára, ktorý je mentálne veľmi vyzretý. Ako môžeme vidieť, on síce ťažisko ako zádok má vzadu, ale to trup sa snaží mať stále vpredu, takže je to trošku z pohľadu také rodeo, ale on má stále veľmi dobrý tlak na tú lyžu, čo potvrdzuje aj na tom čase. Bohužiaľ, ku koncu sa možno už pripísala nejaká tá fyzická zdatnosť a vidíme, že v cieli trošku ťažšie brzdí, či má za sebou nejaký zlý tréning, ráno možno sa nerozjazdil dobre alebo niečo ho bolí, pretože on sa aj sťažoval jednu chvíľu na bolesti kolena, keď sme teraz boli vo Wengene, ale Dominik si zaslúži tiež klobúk dole, pretože dokázal toho veľmi veľa a myslím si, že ešte veľa pred ním. Áno, má fantastickú kariéru už teraz, 28 pódiových umiestnení v zjazde a z toho 17 bolo víťazných, celkovo 42 pódií a 21 víťazstiev za všetky disciplíny, ktoré absolvoval vo Svetovom pohári. Takisto dokonca v počte víťazstiev je medzi aktívnymi pretekármi najúspešnejší, čo sa týka počtu víťazstiev v zjazde, je lepší aj ako Beat Feutz, ktorý sa dnes teda rozlúčil s kariérou. No a James Crawford, ten má všetko pred sebou. To je naopak nastupujúca generácia, veľmi talentovaný Kanaďan. Včera sa mu síce nedaril až 38. miesto, ale dnes je nový deň a začiatok výborný v jeho podaní. Áno, tak James ten začiatok veľmi dobre prešiel. Videli sme aj ten skok medzi bránami z karusel do štajlhangu. Veľmi slušne to prešiel, bohužiaľ teraz mal trošku nižší výjazd, ale vidíme, že ten čas drží. Čo sa týka Jamesa, tiež preteká jeho sestra vo Svetovom pohári, Candice Crawford, ktorá bohužiaľ není v kanadskom týme, ale ide si solo. Spolu s Rebekou Jančovou trénujú v International Skiing Racing Academy. Takže oni to majú v rodine, pretekanie. A zatiaľ James trošku bojuje s viditeľnosťou a asi aj s tou traťou. Necíti sa tu veľmi komfortne, keď ani včera mu tá jazda nevyšla podľa jeho predstav. Áno, nebodoval včera a dnes to takisto zatiaľ nevyzerá na žiadny prenikavý výsledok. James Crawford už bol dvakrát v zjazdoch Svetového pohára na pódiu, napriek tomu, že má iba 25 rokov, tak už sa môže pochváliť takýmito výsledkami, ale Strive mu skrátka zatiaľ úplne nesedí, musí si na to zvyknúť, je to o skúsenostiach, na Strive ich nemá veľa, preto ani dnes spokojný nebude. 10. miesto a zatiaľ vlastne najslabší čas medzi tými, ktorí prišli do cieľa. Tak vyzeral, aj keď prišiel do cieľa, nebol spokojný so svojou jazdou, ale zatiaľ si myslím, že môže byť spokojný so svojou sezónou terajšou. Verím, že ešte prídu ďalšie preteky, kde bude veľmi slušne na tom a určite sa bude pripravať teraz na majstrovstvá sveta, ktoré sa budú konať v Courchevel a verím, že predvedie ešte ďalšie dobré výkony. O štvrté pódium tu v Kitzbühel bude dnes bojovať 42-ročný najstarší pretekár v štartovom poli, Johan Claré, strieborný medailista v tejto disciplíne z olympijských hier v Pekingu, kde odolal iba Beat Feutz. No a Claré, napriek tomu, že má na konte v zjazdoch 9 pódiových výsledkov, tak zatiaľ nezaznamenal víťazstvo a to je v tejto súvislosti určite jeden z najväčších smoliarov histórie, vzhľadom na to, akou kvalitou sa celú kariéru tento Francúz prezentuje. Áno, tak Claré Johan podáva veľmi skvelé výsledky. Ako vidíme, tlačí do toho, pretože veľa veľkých tímov má to ako posledný kvalifikačný pretek pred majstrovstvami sveta, keďže na majstrovstvách sveta môžu štartovať len 4 pretekári z danej krajiny v disciplíne. Francúzi majú veľmi nabitý tím, čo sa týka pretekárov a myslím si, že stále ešte nie je rozhodnuté, kto pôjde na majstrovstvá sveta z tejto krajiny, takže dneska sa môžeme tešiť, že Francúzi budú určite do toho tlačiť a
pušovať o čo najlepší výsledok. No a Klare zatiaľ ide famózne, vo všetkých sektoroch je rýchlejší ako Travis Genong, no a to je veľký predpoklad, že by sa mohol dostať na priebežnú prvú pozíciu, ale teraz prichádza tá absolútne kľúčová časť po Hausbergkante. Travers potrebuje udržať tú správnu líniu a Klare zatiaľ zvláda aj tento záverečný úsek výborne a má šancu dostať sa veľmi výrazne na čelo. No a Klare bude s veľkou pravdepodobnosťou novým lídrom, pretože už on žiadna zásadná záudosť nečaká a bude to prvá pozícia o 28 stotín sekundy. Klare je v hre o prvé víťazstvo v kariére. Super, úžasné. Teším sa za ňo, pretože tento pretekár si to fakt zaslúži. 42 rokov, 10 pódy a ešte nikdy nevyhral. Ak by vyhral Kitzbühel v tomto veku, tak to by bolo niečo úžasné. A zároveň by bol suverene najstarší víťaz v histórii svetového pohára. Prekonal by rekord Didiera Kiša, ktorý je najstarším víťazom vo veku 37 rokov. By to teda prekonal výrazne, keďže má v tejto chvíli už 42. Áno, tak určite si to zaslúži. Je to veľmi sympaťák. Z jeho jazdy môžeme vidieť, on jazdí už ako profesor, má to pod kontrolou, celé si to vždy užíva, má tie skúsenosti z tých pretekov, takže to je taká profesorská jazda oproti tým mladým pretekárom, ktorí sú takí mladí strelci, by som to nazval. Matija Kasse na trati, aj to je pretekár, ktorý sa neskutočným spôsobom zlepšuje. V posledných zjazdoch naozaj výborné výsledky. Tretí vo Wengene, tretí aj vo Valgardene. To boli jeho prvé pódiové výsledky v sezóne. Aj včera išiel hornú časť trate výborne, potom spravil jednu zásadnú chybu, ktorá ho stála lepšie umiestnenie, ale aj tak to bolo po tej chybe, ktorú spravil, výborné 17. miesto, takže toto je pretekár, ktorý určite má na to, aby atakoval pozíciu Francúza na čele. Áno, tak Matija predvádza dlhodobo dobré výsledky, či už to predvádzal, keď bol v mladšom veku v Európskom pohári, potom ho Taliani vyťahli do A tímu a teraz im to opláca svojimi výsledkami a ako môžeme vidieť, aj teraz mu to celkom sedí. Uvidíme, ako sa to podpíše ďalej pod jeho časom. Na tej vrchnej rovine trošku stratil, ale podľa toho, ako išiel Johan spodok, Matija bude musieť zabrať a na Hausberg Kante to bude musieť trošku pustiť, aby získal rýchlosť, pretože Johan tu išiel veľmi slušne. Veľmi slušný nájazd. Vysoká línia. Bude to veľmi tesné. Áno, tá línia je veľmi rozhodujúca. Po Hausbergkante, myslím si, Kasse bol vôbec najlepší z hľadiska línie a uvidím, ako sa to prejaví na výslednom čase. Kasse, ale nestačí na Klareho a ani na Ganonga, ale tretie miesto je výborné. Veľmi pekná jazda, veľmi pekná jazda. Aj on je sám zo sebou spokojný, Matija. Myslím si, že Johanovi sa teraz trošku uľavilo, keď videl pred cieľom, že idú skoro plichtu, takže zaslúži si potlesk. Aj Matija predviedol nám veľmi peknú jazdu v náročnom počasí, keďže môžeme vidieť, že ten sneh už zakrýva tie modré čiary, ktoré sú veľmi dôležité, keď je zlá viditeľnosť pre pretekára. No a tu vidíme zatiaľ stále lídra. Klare je v hre o premiérové víťazstvo, ale teraz sa to ukáže. Teraz je ten hlavný test toho, či je tá šanca na prvý triumf vo svetovom pohári reálna, pretože toto je asi najväčší súper z tých, ktorí ešte zostávajú hore na štarte. Alexander Omotkilde je lídrom celkového poradia z jazdu vo svetovom pohári so ziskom 520 bodov zo 7 odjazdených zjazdov, dokázal vyhrať 4. Včera urobil jednu zásadnú, kľúčovú, veľkú chybu, ktorá ho stála pódium. Ale teraz sme mohli vidieť výjazd Carousel, veľmi pekne potiahol pod seba ten skok, že ho tam moc nerozhodilo. Výjazd do Štajhangu veľmi slušný a teraz myslím si, že servisáci sa dobre pohrali s jeho lyžami. Vidíme to na čase, kedy zrýchluje a bude to veľmi tesné. Verím, že to bude jazda slušná až do cieľa a bude to boj medzi Johanom a Alexandrom. Stále 28 stotín sekundy v prospech Kildeho, ktorý tu pred rokom vyhral jeden z dvoch zjazdov. Bolo to jeho premiérové víťazstvo na Štrajfe, no a vtedy mu naozaj úžasne fungoval materiál, skvele pripravené lyže od Atomiku, vyzerá, že má aj dnes. No a to bola doslova v tom roku 2022 z jeho pohľadu a čo sa týka jazdy Symfónia na Štrajf a dnes to môže byť čosi podobné. Áno, môžeme vidieť, Alexander je veľmi vyzretý, silovo vyzretý pretekár.
Trošku rozdiel medzi Johanom a ním je to, že Alexander išiel celý čas vzadu a udržal to na nohách a teraz sa blíži do cieľa. A je prvý o 67 stotín sekundy. To je výrazný rozdiel v prospech Kildeho. Veľmi dominantné víťazstvo sa rysuje pre Kildeho s poradovým číslom 5 v tejto sezóne. A celkovo, ak sa tak stane, tak to bude 11. víťazstvo, čo sa týka kráľovskej disciplíny a celkovo jubilejné 20. vo svetovom pohári. 99% pravdepodobnosť na jeho víťazstvo. Po tom, čo predviedol, keď vidíme ten rozdiel, tak si neviem predstaviť, že by niekto bol dnes rýchlejší. Neskutočná jazda, už predvázal Štera výbornú jazdu, bohužiaľ Štera mal tú chybu pred cieľ šusom. Dneska predviedol elegantnú jazdu, myslím si, že má zarobené na víťazstvo a určite sa bude tešiť, pretože vyhrať Kitzbühel je sen každého jedného pretekára. Daniel Hemetsberger vlani tu bol v jednom z dvoch zjazdov na pódiu, konkrétne na treťom mieste. Má na čo nadväzovať tento 31-ročný Rakúšan. Potrebuje aj si potvrdiť tú nominačnú miestenku na majstrovstvá sveta, aj keď teraz ten pretlak v Rakúsku nie je taký veľký. Matias Mayer ukončil kariéru a naozaj tentoraz to rakúsky tréneri nebudú mať zrejme až také ťažké vybrať tú štvoricu, keďže tých kandidátov je oveľa menej ako v minulosti v Rakúsku. Hemetsberger zatiaľ v tejto sezóne s veľmi solidnými výsledkami, patrí mu 10. miesto po 7 zjazdoch. Tak Daniel je silový typ. Môžeme vidieť, má veľmi dobrý aj skills pre lyžu. Je to borec, ktorý sa nebojí atakovať. Videli sme v Pekingu, keď prišiel do cieľa a doslova bol celý krvavý, keď zobral jednu z tých brán veľmi agresívne. Daniel, myslím si, že má na to, aby išiel na majstrovstvá sveta za rakúsky tím. Tento rok predvádza veľmi slušné výsledky a určite bude jeden z tých, ktorý bude adeptom možno aj na medailu alebo popredné priečky. Momentálne je vlastne rakúskou dvojkou za Krichmajerom, čo sa týka zjazdu na základe získaných bodov vo svetovom pohári, aj keď ešte pred ním je stále Matias Mayer, ale ten absolvoval iba úvodné 4 zjazdy a stále figuruje na 7. mieste hodnotenia zjazdu. Hemetsberger je 6., ale s výraznou stratou sekundy a 52 stotín na veľmi pravdepodobného víťaza Alexandra Omoda Kildeho. Tak vidíme na ňom, že nie je moc spokojný so svojou jazdou. Myslím si, že tu na rakúsky pretekár je spokojný so svojou jazdou, len keď vyhrá, pretože pre nich to je ako keby najväčší sviatok v Rakúsku a vyhrať Kitzbühel, veľmi zaujímavé prize money sú určite v Kitzbühli, takže bohužiaľ nebol s tým spokojný. Kilde dnes opäť ukázal svoj potenciál v plnej kráse, opäť asi aj klobúk dolu pred prácou servismanov, naozaj tie lyže, ktoré malo Atomiku pripravené, tak fungovali naozaj skvele, no a toto je poradie po absolvovaní najlepšej 15-ky, no a Kilde teda s veľkým náskokom na čele. Dekoch, včera mu to nevyšlo, poprvýkrát mimo bodovanej 30-ky, 37-ky. Zatiaľ je veľmi konzistentný vo svojich výsledkoch. 19., 11., 10., 24., 15. a 13. miesto. To sú jeho výsledky z predchádzajúceho obdobia pred Kitzbühelom. No a Rogentin sa najmä výrazne zlepšuje každou ďalšou jazdou. No a dostal sa dokonca poprvýkrát v kariére aj na pódium. V superobrovskom slalome vo Wengene bol druhý. Takže určite pozor aj na Rogentina. Videli sme teraz práve, keď išiel Rogentin, Karl Russell mal pretočený vršok, tým nestal dobre na hranách, keďže nemal dobrý tlak, nevyvíjal dobrý tlak na lyže a automaticky sa to podpísalo aj na jeho čase, keď do Steyrhangu išiel veľmi nízko a bohužiaľ nemá dobrú rýchlosť, uvidíme, ako to bude dobiehať nižšie, ale podpisuje sa to na tom čase práve ten karusel. Jedna zákruta urobí veľmi veľa. Automaticky, ak nie ste nízko, tak celý ten Steyrhang, čo je dôležitý pred tou rovinou, idete neskoro a automaticky, ak driftujete, nie je tam čistota oblúka a tá rýchlosť sa stráca. Ale Štefan bojuje s traťou, snaží sa, aby dneska bodoval, aby za sebou vysoko, aby pozbieral nejaké tie body. Uvidíme, čo sa mu podarí z toho vykúziť až do cieľa. So Štrajfom zatiaľ nie je úplne veľký kamarát. Včera teda iba
37. miesto, ani dnes to nevyzerá na žiadny prelomový výsledok. Tie chybičky tam prichádzajú Štefana, aj teraz sme mohli vidieť pred Hausbergkante. Sú tam dve také brány, by som to nazval super obrovskú slalomu rozmerovo. Stále bol na vnútornej lyži, nerezalo mu to dobre. Nestal dobre na tých lyžiach, ten tlak automaticky, ak nemáte na tých lyžiach na tej ľadovej platni, tak tá lyža vám nezareže aj, a potom vás to doslova zbije nižšie a nižšie a automaticky vybojujete z brány do brány a tá čistota oblúka úplne sa stráca. Tu môžeme vidieť, jak Štefan celé to pretočil, takže tá lyža vonkajšia mu úplne pláve a on to celé ustal na vnútornej lyži a automaticky tam stratil celú líniu aj tú čistotu oblúka. No, Rogentin zatiaľ zdolal iba jedného pretekára z tých, ktorí prišli do cieľa. Iba James Crawford má v cieli horší čas ako Švajčiar Rogentin. No a teraz pozor, včerajšie veľké prekvapenie, doslova senzácia, o ktorú sa postaral druhým miestom 27-ročný Talian Florian Schieder. Je ťažké zopakovať podobný výsledok. Včera to bolo aj o šťastí, to treba povedať, že mal lepšie podmienky z hľadiska viditeľnosti. Uvidíme, ako to dnes dokáže zvládnuť po tom fantastickom úspechu. A poprvýkrát je v 30-ke, čo sa týka štartového čísla. Tým druhým miestom sa samozrejme katapultoval v tom rebríčku. Tak uvidíme, či bude sám na seba vyvíjať tlak, alebo sa bude snažiť to užívať, pretože ešte raz sa od neho nič neočakávalo, nič väčšie a vystrelil to až na druhú priečku. Videli sme na vrchu, boli tam chybičky, ktoré prišli z dôsledku toho, že bol veľmi nízko, nestal správne na tej lyži, ťažisko mu padalo dozadu. Ale Florian, myslím si, že má veľmi dobrú kariéru pred sebou. Má svojho mentora Christopha Innerhofera, ktorý mu dopomáha so skúsenostiami. Myslím si, že tento čas, čo vidíme, sekunda 33, že mal náskok. To asi nesedí. To asi nesedí. To bola chyba. To bola určite chyba. Nejaká chybička. Áno, jednoznačne áno. Áno. To nemôže byť platné a samozrejme je to aj potvrdené následným. Medzi časom Florian Schieder rozhodne ten včerajší výsledok nezopakuje, ani to asi to aj málo to očakával, že by to Florian Schieder zvládol dnes v podobnom duchu ako včera. V tejto chvíli je to priebežné 10. miesto, ale aj tak má skalpy Sayers, teda Parisa či Fojca. Áno, tak včera to bolo veľké prekvapenie, keď pre 10 pretekárov sa trošku tá viditeľnosť zlepšila, tá stopa sa vyjazdila a automaticky mohli lepšie dávať. Chlapci mohli skracovať líniu, mohli atakovať lepšie a včera to Florian potvrdil. Otmar Striedinger, takže to je opäť dôvod na zvýšenú pozornosť v hľadisku, keďže je to momentálne rakúska trojka, čo sa týka hodnotenia svetového pohára za Kriechmaierom a Hemetsbergerom. A Striedinger už bol 4-krát zjazdol vo svojej kariére na pódiu, ale v Kitzbühli nikdy. Tak, Kitzbühel mu chýba ešte do kolekcie, ale verím, že u Otmara to ešte príde. Rakúsky tým je plne nabitý. Myslím si, že teraz Otmar bojuje tiež o svoje miesto na to, aby sa mohol nominovať na majstrovstvá sveta. Uvidíme, čo nám predvedie na trati nižšie. Tieto zábery z dronu, keď vidíme, môžeme vidieť, Otmar trošku má širšiu stopu, nemá ťažisko mimo lyži ideálne, ale teraz, keď sa pozrieme na to, tá trať sa trošku rozbíja pred Hausbergkante a už aj pretekári tam s tým bojujú a podpisuje sa to na ich čase. Otmar je skvelý pretekár, má skúsenosti z tejto trati, ale bohužiaľ, dneska to nebude na výsledok, ktorý by si predstavoval. Včera bol 14. Dnes to asi o moc lepšie nebude. V tejto chvíli je to 6. pozícia. A strata sekundy a 50 stotín je dobrý výsledok určite pre Striedingera. Je rakúskou dvojkou za Kriechmaierom, ktorý je o priečku pred ním. 5. Kilde je stále jasným lídrom a tá latka je nasadená tak extrémne vysoko, že je skoro nemožné ju prekonať. To by naozaj bolo na úrovni menšieho zázraku, ak by niekto Kildeho dnes zosadil z toho postu víťazstva.
to už by bol zázrak a môžeme vidieť aj na Otmarovi, mal tam problémy, keď skoro išiel až po banery. Bohužiaľ tie chyby vyplývali z tej viditeľnosti, nemal správny tlak na lyžiach, tá lyža sa potom správa úplne inak, dvojmetrová lyža vám nezabere tak, ako by ste chceli, keď jazdíte na petách, takže Otmar myslím si, že urobí si správnu videoanalýzu a potom sa posunie opäť vpred. S 20-kou už je na trati Thomas Dressen, na ktorého sme takisto veľmi zvedaví. 29-ročný Nemec má na konte už 5 víťazstiev vo svetovom pohári, ale všetky dosiahol pred zranením, ktoré bolo v jeho prípade veľmi vážne a značným spôsobom limitovalo ďalšiu časť jeho kariéry. Comeback v jeho prípade je extrémne náročný, ale včera už naznačil, že by sa mohol na majstrovstvá sveta veľmi dobre pripraviť. Bol 13., čo bol jeho druhý najlepší výsledok v tejto sezóne. Áno, tak Thomas má za sebou veľmi slušné výsledky už ako junior. Keď on bol práve na druhom mieste v Jasnej v roku 2014 na majstrovstvá sveta juniorov v zjazde. Thomas tu dokázal vyhrať jeden zjazd, vie, aké to je. Ten pocit určite je neskutočný a chcel by si to dneska zopakovať, ale bohužiaľ, ako sme mohli vidieť, ten vrch nešiel ideálne, ale asi sa na tom podpísal. A máme tu pád. Máme tu pád. Ale pre Dressena je to obzvlášť nepríjemné po tom, čím si prešiel. Ale nebolo to až také vážne. Ale v jeho prípade každý pád je nepríjemný po tom, čo absolvoval. Áno, to je pravda. Pre každého jedného pretekára to nie je ideálne, keď sa vracia späť po zranení a zase príde ten pád. Ako sme mohli vidieť u Thomasa, trošku prísadol na vnútornú lyžu, bola tam určitá nerovnosť a automaticky možno sa tam podpísala aj nejaká tá únava a nejaký ten rešpekt z tej trati, keď nevidíte dobre pod nohy, ale teším sa, že to dopadlo pre Thomasa dobre a postaví sa, opráši sa a vidíme sa na ďalšom štarte. Áno, ďalšie zranenie by už mohlo v podstate aj ukončiť jeho kariéru, pretože to, ako sa ťažko vracia po tých vynikajúcich výsledkoch. Mal nakročené k tomu, aby bojoval o pozíciu možno aj najlepšieho zjazdára súčasnosti. 5 víťazstiev, ktoré dosiahol a to prvé premiérové mal práve tu na štrajfe v Kitzbühli. V roku 2018 zaznamenal prvý triumf vo svetovom pohári, potom v rovnakom roku vyhral aj v Kvitfieli. V roku 2019 potom prišlo ďalšie víťazstvo s poradovým číslom 3 v Lake Louis. No a ďalšie prišli potom v roku 2020 najskôr na slávnom Lauberhorne vo Wengene a posledné doteraz víťazstvo, ktoré zaznamenal, bolo v Rakúsku v Zalbachu. Takže aj prvý, aj posledný doterajší triumf zaznamenal na rakúskej pôde. Začalo to Kitzbühelom a zatiaľ skončilo Zalbachom. Uvidíme, ako sa bude ďalšia časť kariéry Dressena vyvíjať v tom nasledujúcom období. Alexander Omot Kilde je dnes v pozícii jednoznačného lídra a veľmi zaslúženého. Opäť predviedol jazdu snov. Viackrát v kariére sa mu to už v zjazdoch podarilo. Profitoval naozaj z veľkej agresivity, zo značnej dávky rizika, ktorú dal do svojej jazdy. Určite si klobúk dolu. Určite si v rešpekt zaslúži aj práca servismanov, pretože tie lyže mal pripravené naozaj unikátne, zdá sa. Áno, tak má najlepšie lyže od Atomiku. To nemôžeme sa ani o tom baviť. Je to číslo jedna, či už pre Atomik, ale aj pre servisákov. Má dvoch servisákov, ktorí sa mu starajú o lyže. Teraz, keď sme sa bavili o tých strediskách a spomínal si Lake Louis, tento rok bol Lake Louis asi poslednýkrát. Markus Wardner povedal, že bude sa snažiť, aby FIS opäť urobila preteky svetového pohára v Lake Louis, pretože je to vždy začiatok sezóny, speedovej sezóny, rýchlostných disciplín v Lake Louis, ale organizátori povedia, že ženy určite neurobia, ale muži